tejto chvíli to je vynulované, biela vlajka je hore, nech sa páči dámy. Trať je vaša, štart povolený. Je odštartované, dámy sú na trati, z Veľkého Airball sa pustili do požiarného útoku, v tejto chvíli už aj vychádzame z nádrží, vpredu je to veľmi pekne rozbehnuté. Veľmi pekný ženský útok ste mali práve možnosť sledovať, je tam biela vlajka, všetko je v poriadku, 18,59 sekundy. Počkáme si aj na lepší terč. Ten bude napravo, ten je v hodnote 18,16 sekundy. Kľudne týmto dámam zatlieskajte, lebo krásny ženský požiarny útok 18,59 sekundy. OZ hasičky, ženy, kategória šport.